Bulharský drep je cvik na rozvoj kvadricepsov, prednej strany stehien. Zaujmeme východziu polohu. Postavíme sa na jednu nohu. Pre lepšiu stabilitu je vhodné natočiť špičku dovnútra. Druhú nohu položíme priehlavkom dozadu na vyvýšenú pevnú podložku, napríklad na lavičku, bednu a podobne. Cvik môžeme vykonávať s jednoručkami, ale aj s veľkou činkou. Z hornej polohy cviku prechádzame do spodnej plynulým, kontrolovaným pohybom. V spodnej polohe sa snažíme vykonať hlboký drep, takže zadnú časť stehna priblížime čo najviac k lítku. Koleno nohy, ktorá je položená vzadu na podložke, je pár centimetrov nad úrovňou podlahy. Výbušnejším pohybom smerom nahor sa dostávame opäť do hornej pozície cviku. V hornej polohe však neprepíname koleno. Koleno ostáva nedopnuté, tak aby sme mali svaly stále v napätí. Počas vykonávania cviku držíme vzpriamený postoj, nepredkláňame sa. Chrbticu neohýbame, hlava smeruje dopredu, mierne nahor. Ako náhle vykonáme naplánovaný počet opakovaní na jednej nohe, nohy vymeníme a pokračujeme rovnakým spôsobom na druhú nohu. Vydychujeme počas vstávania z drepu smerom nahor, respektíve v hornej pozícii cviku. Tento cvik je určený pre lepšie zacielenie na nohu, ktorá vykonáva drep. Noha položená vzadu na podložke poskytuje najmä rovnováhu, ale taktiež sa aktívne zapája do cviku, najmä bočná hlava jej kvadricepsu.